3, 2, 1, start. Tak ahojte všetci, vítajte na kanálu Lahodné slobody. Ahojte, Ahojte, ja som Honza ja som Bibi. a my sme sa takto spojili, našli sme sa na jednom pránickém pobytu u Petra a Ivky na Slovensku a No, našli sme sa v podstate v Čechách, v Zlíne. Ja zo Slovenska, Honzo z Madejry. A všetko sa to začalo v Zlíne na jednej krásnej biofarme s Peťom a Ivkou, ktorí vlastne sú pránisti a nás to oslovilo. Prečo? no, pretože sme zistili, že oba dva máme nejaký vztah k jedlu, ktorý sa nám nejak zmenil v živote a dovedlo nás to až do tohohle bodu, kdy sme sa potkali na tom pránickém pobytu a tak nejak sme si mysleli, že tam oba dva hledáme jako to kouzlo pod tou pránou, ale možná to skryté kouzlo bylo v tom, že jsme odhalili to, že hledáme cestu k vnitřní svobodě, což považujeme za něco trocha rozšířenějšího než tu pránu. A zároveň rádi natáčame videjka a sdíláme tyto věci o vnútornej svobodě. A tak nás to spojilo. A nechám to na tobě, Bibi. Presne tak. Tak ako bolo úplne spontánne, že sme sa my dvaja začali rozprávať pri aute počas toho pobytu a ešte sme ani netušili, čo z toho bude, že úplne pôjdeme obidvaja na rovnakú nôtu, tak nejako asi by sme chceli, aby tento kanál bol takým spontánnym zdieľaním tých našich životov, potom ako sme v podstate absolvovali tento pránický pobyt a prijali tú pránickú výživu za svoju a za niečo, čo nám funguje v tom živote. A asi také prvé, čo by som povedala o tejto pránickej výžive, ktorá sa mi zapáčila takou ideou, to nazvime, je, že v podstate som prešla z toho naučeného vzorca jedenia, prejedania sa, stravovania, príjmanie tej stravy ako viac menej otravy a nie ako nejakej výživy, fakt na to príjmanie výživy, vyberanie si, čo dávam do toho svojho tela a viac menej, ak aj niečo dávam do toho tela, tak aby to bolo či už tuhá strava alebo nejaká, dajme tomu, duchovná, aby bola fakt vyživujúca pre to moje telo. No a keďže to trvá niekoľko mesiacov a perfektne nám to funguje, takže chceme to zdieľať hlavne pre tých ľudí, ktorí možno, že by mali záujem o takéto niečo, alebo už aj nabehli na takúto výživu, dajme tomu duchovnú alebo pránickú, ale nabehli štýlom tej slobody, ako si ty spomenul, že my sme si aj ten kanál nazvali Lahodná sloboda presne kvôli tomu, čo my od toho očakávame, od tej pránickej výživy, pretože toto, na čo sme my nabehli vďaka Ivke a Peťovi, je tzv. Slobodná pránická výživa. Není to tá prána, o ktorej možno niektorí už počuli a je to taká tá striktná prána, ktorej sa možno v prvom momente všetci zlaknú. Poviem pravdu, aj ja by som sa jej zlakla, ale tá sloboda tej pránickej výžive, tak to už je tam ňamka. To je ta lahoda, kde si člověk může i dopřát tady ty plody a cokoliv na co má chuť. A čo to je? Toto jsou pomeranče, mám pocit. Aha, No. wow, úroda bude. Bude určitě výnosná, tam vzadu jsou někde mandošky a tak. Takže to mě teďkon zásobuje a ještě si dopřávám sem tam oříšky, protože ta sloboda v té práně je takový pro mě základní princip i sebelásky, že si v podstatě můžu dopřát, když to cítím
a chci, tak si dopřeju i to fyzické jídlo, že člověk není striktně jenom na té energetické výživě a nemůže jakože to jídlo, tak tady tohle je přesný opak v tom, že člověk je svobodný, vůči sobě sám laskavý a když ještě není úplně 100% na energetické práně vyživován, tak si dopřeje i té fyzické stravy a někdy je ta fyzická strava i potřeba. Například já jsem dneska potřeboval řešit nějaké takové, řekněme, přízemní věci, vyřizování papíru a tam na to uzemnění je pro mě ta fyzická strava, jakž tak, že to tělo si sedne. A to, co se mně na té cestě k té práně líbí, že v podstatě se mě to aspoň překlopilo tak do takového režimu, že už ten vztah k tomu jídlu není to primární, že to jídlo, ta potřeba toho jídla, toho fyzického, je jenom důsledek toho, jak se cítím vnútorně nastavený. A pokud ten den proběhne jako třeba v nějakém stresovém modu, tak člověk cítí v tom zrcadle u toho jídla, že má větší potřebu jíst, tak mi to dává takovou zpětnou vazbu. A naopak, když ten den probíhá v takovém pohodovém naladění a člověk vybírá si vnitřně ty věci, které by rád sám dělal, čím se rád jako naplňuje, co ho dělá šťastným, tak potom má i to stravování, není potřeba do toho těla toho dostávat tolik. No. Tak to chceme s lidmi sdílet, protože není to ve všeobecném povědomí tady tyhle věci a jsme rádi, že je to něco, co je zdarma pro každého. Naopak na tom lidi i ušetří vlastně, když se to tak vezme. Takže nezdílíme nic, za co byste museli platit peníze, nebo za co by kdokoliv musel nějak platit. A o tom se budeme snažit tady točit videa s otevřenými lidmi, nastavený na vnitřní svobodu a dál to dávat do světa. Presne tak. Prečo idú ľudia na tento pobyt, to sme si tam pozdieľali aj s ostatnými účastníkmi. Verím tomu, že sa s niektorými stretneme aj tu, čo máme prisľúbené. Tých nejakých motivácií môže byť viacej. Jedno z toho je to, čo si povedal, to ušetrenie peňazí, čo mňa absolútne nenapadlo, ale v konečnom dôsledku je to veľmi dôležitá vec tiež v dnešnej dobe, že v podstate za tú stravu miniete podstatne menej, alebo by som povedala, že neminiete takmer nič, pretože tým, že začneme dávať v podstate prioritu tej výžive, teda ak aj niečo do seba dáme, tak to je určite niečo kvalitné, poprípade dopestované od nejakých lokálnych pestovateľov, takže v podstate tam zase môže fungovať nejaký barter a neminiete na to jedlo takmer nič. To znamená, že za nejaký mesiac, 2, 3 zbadáte, že ten účet alebo peňaženka je o mnoho menej chudší vďaka tým výdavkom na stravu, to je jedna vec. Ďalšia vec je, ako si krásne povedal, že ten pocit šťastia, pretože ak proste ja mám aspoň ten pocit a určite to tak je, že pokiaľ to telo nezaťažujeme zbytočne ťažkými jedlami a nevhodnými jedlami, tak to telo sa inak úplne správa, nehovoriac o tých emóciách, hej, pretože vieme sami, že jedlo je jedno z drôg, ktorými v podstate si nejak riešime tie emócie a riešime to toľko, až sa nám stane nejakou závislosťou, pretože emócie sú v živote človeka veľmi dôležité a mne to dalo veľmi veľký význam, pretože ja sa venujem
už pár rokov etikoterapii a toto mi veľmi nadviazalo, čiže ja, pokiaľ bude tá možnosť a záujem, tak ja to prepojím, túto moju pránickú výživu a zdieľanie vlastne s etikoterapiou, čo je takzvaná psychológia cez emócie, alebo psychológia duše, alebo archeológia duše. Už kto chcete, nájdete si o tom niečo. V podstate ja som to poňala po svojom, takisto ako aj túto pránickú výživu a budem veľmi rada, pokiaľ sa niekto v tom nájde, poprípade si pomôže vďaka tomu. A potom sú ľudia ako ja, ktorí išli na pránickú výživu a vôbec nič im to nehovorilo, pretože som tam išla za to, na ten pobyt konkrétne, ak sa rozprávame o tom, ako sme začali, že mi video Ivky a Peťa poslal môj partner a povedal, že čo na to hovorím. V prvom momente som ostala úplne prekvapená, pretože partner nebol úplne naladený na to, na čom ja v podstate niekoľko rokov už pracujem. Teda je to nejaký duchovný rást, alebo teda práca samého na sebe. Ale teda tým, že tie naše spoločné životy zdieľame, tak už niečo nasal. A bola som veľmi prekvapená, keď mi ich poslal a mňa si získali hneď tým prvým videom. Ja som v podstate úplne z nich bola hotová. Ja keď som videla, ak tá Ivka tam žiari, ak ten Peter ide z neho ten kľud a podobne. Čiže mňa viac menej zaujala tá energia a taká tá pohoda, ktorá z nich išla. Takže som vedela, že to nemôže byť nič na škodu, skôr naopak. Takže ja som povedala Peťovi, že jasné, ja tam idem, už len kvôli tým energiám a tým ľuďom. Čiže ja som tam išla s tým, že no ale ja jesť neprestanem, až si ty myslíš, že ja si tam idem nejak riešiť strávu a podobne. A chudnutie ma už ani nenapadlo. Čiže ja všetko okolo toho, čo som získala, je pre mňa jeden zázrak a jeden 100 veľkých bonusov, pretože išla som tam bez akýchkoľvek očakávaní, bez akejkoľvek prípravy. No to bolo neskutočné, čo sme my za tie 3 dni toho víkendu tam zažili. To znamená, že ja som bola možno, že úplne ten človek, ktorý nič neočakáva od toho a nejde tam proste so žiadnym zámerom, ani si nepíše, a koľko váži, lebo chce schudnúť a podobne. No ale teda výsledok bol úplne, že fantastický a ďalej je. Takže ja som sa dostala na pránický pobyt a k práne takto, ako sa vraví, ako slepé kura k zrnu. Ale som šťastná za to. Myslím, že si tomu dala nádhernou bodku a přijde mně, že to je to nejdůležitější, co od toho člověk může očekávat. Od toho vlastného rozvíjení té vnútorné svobody a tou cestou třeba i skrz tu pránu a nemusí být. A to je ta energie, která je zatím, protože to je něco, co mě taky oslovilo. Ta energie, vitalita, co září, jako kdyby, když se potkáte napřímo s lidmi, co už jsou vyladění nebo jsou na té cestě za tou pránou, tak cítíte jisté proměny, pokud jste toho člověka třeba znali předtím a potom, že je to úplně neskutečný rozdíl. Je to kolikrát vidět na tom vyzařování, že jako kdyby ta živost, že je tam něco prostě úplně jiného v tom člověku a to může být i klid, to nemusí být jako, že ten člověk je zrovna teďko naspídovaný a tak podobně. Může to být cokoliv, ale je zatím ta energie a to je asi to něco, co je těžko popsatelné slovy, co musí si člověk zažít. A chceme takto oslovit i všechny lidi, kteří už jsou třeba na tou cestě za tou vnitřní svobodou. Klidně se nám přihlaste k nám na kanál, protože rádi s vámi natočíme video, pokud se zabýváte třeba vztahem k vlastnímu vnútornému světu nebo vztahem ke stravě a jestli vás to nějakým způsobem oslovilo, tak se s námi spojte a budeme rádi za každé komenty a případně budoucí natáčení. Budeme si navzájom inšpiráciou. Čau. Ahoj.